sada troch kreatívnych súprav za výhodnú cenu v sebe ukrýva napríklad túto kreatívnu sadu s výlým prachom. Tu nájdete 3 obrázky, z ktorých dáte dole fóliu a deti môžu podľa týchto bodiek sypať výlý prach v 2 farbách a dotvoriť ho špachtličkou, ak to budú potrebovať poposúvať, aby to bolo na tom správnom mieste. Druhá kreatívna súprava v tejto výhodnej sade v sebe ukrýva lepenie penových nálepiek. Je tu 5 farieb a 4 obrázky, ktoré je potrebné dotvoriť týmito penovými nálepkami. A tretia kreatívna súprava je strihanie a lepenie. Ukrýva v sebe 4 obrázky, 1 nožnice, neskôr ich môžete zameniť za také, na ktoré sú deti napríklad zvyknuté, ak sú teda staršie, lepidlo a 4 takéto papiere, kde sú predkreslené rôzne tvary, ktoré je potrebné vystrihnúť a nalepiť na obrázky. Veríme, že tieto kreatívne sady budú aj vaše deti veľmi baviť.